prosím ťa, nekrič. Prišiel som sa udobriť. Zmizni, kým sem všetci neprilezú. Tak nech všetci vidia, že nemôžem bez teba žiť, lebo ja naozaj nemôžem. Zlato, nie, Zlato, prosím ťa. Nie, nie, neklakaj si, prosím ťa, zmizni, prosím, zmizni. Zlato. Čo keď dojdu? Čo sa deje? Čo teraz? Bohatstvo! Ježiši Kriste! Zakrý sa! Môžete nám povedať, čo tu vy dvaja vyvádzate? Ja som to už nemohol bez Taničky vydržať. No, tak prišiel. Aha, takže Roman... Romanovi bolo pri tom maľovaní doma smutno, tak prišiel za Taničkou, však? Áno, áno, bolo. Ja som po tej maľovačke skrátka musel. Ja bez teba, Zlato, nedokážem žiť. Ja ťa strašne milujem. To. Strašne ťa milujem, strašne. No. A tá kytica je pre teba. To je taká nádherná. No, tak som rád, že sa to pekne všetko takto vysvetlilo. A teraz môžeme ísť spať. A Roman ide domov. A nie, musíme ich nechať. Veď to... Simonka. Veď to je také Simonka. Romantické. Že... No, vy nám teda pomáhate. Že dýchaj. Po toľkých rokoch. Dýchaj. Poď si ľaškať. Cítiť. Musíš sa okysličiť, Zlatko. Poď, dýchaj. Keď sa vrátim, nech ťa tu už nevidím.